Ahojte priatelia, v dnešnom videu budeme skúšať farbičky značky Mapet. Na prvý pohľad očaria svojím jednoduchým, ale za to výrečným obalom. Smiling Planet, usmievajúca sa planéta, pravdepodobne tým chceli poukázať na to, že pri výrobe týchto farbičiek boli, nakoľko majú tu aj značku FSC, bolo použité drevo, ktoré pochádza z zodpovedne obhospodárovaných lesov. Áno, a máme to napísané aj tuto. Takisto tie farbičky nemajú žiadne, alebo teda majú len trocha sfarbenia a vlastne ide o čisté drevo. Hlavným dôvodom, prečo dnes skúšame tieto farbičky, je otestovať, či naozaj, ako to tvrdí obal alebo samotný výrobca, budú tuhy odolné voči lámaniu a či sa budú naozaj dobre strúhať. V balení máme 12 farbičiek, poďme si ich pozrieť. Sú dobre zastruhané, čo vidím po dlhom čase. Majú veľmi zaujímavý dizajn. Dobre, čiže už tradične poďme si ich všetky preniesť na papier a vyskúšať, aká je ich farebná sítosť. Takže, takéto farby sa nachádzajú v balení. Akože držia sa v ruke príjemne. Taký nezvyk, tým, že sú trojuholníkového tváru. Tak taký nezvyk je trocha do ruky. Ale hovorím, držia sa dobre. Vidno, že tuhy sú troška tuhšie. Čiže verím, že počas kreslenia sa troška upravia, alebo skôr zmäkčia. Ale poďme si ešte pozrieť na prechod. Teda vlastne tieňovaný. Takže toto je veľmi pekné, ešte skúsime zelené. Dobre, a teraz ešte vyskúšame dobre, čiže tieňujú sa pekne. Dneska tá kamera nechce spolupracovať. Čiže modrá, zelená a prechod vlastne plnou sitou farbou, žltá cez oranžovú. Fajn. Dobre, poďme si niečo naskečovať a poďme kresliť. Obrázok máme pripravený.
prelepený, aby sa nám nepohyboval. A Lilo a Stitch myslím, že adekvátny k letným prázdninám.
Takže obrázok máme hotový. Myslím si, že sa podaril. A hlavne pozrite na tie krásne výrazné farby. Dokonca styčové uši som vlastne namixovala z 3 rôznych farieb. Čo sa týka samotných farbičiek, kreslilo sa s nimi výborne. Tlačila som poriadne, nezlomili sa ani raz. Takisto sa veľmi dobre strúhali. Sú veľmi ľahké a tým, že majú takýto trojuholníkový tvar, tak veľmi zvláštne sa držia v ruke. Asi ja samotná nie som zvyknutá na takýto druh farbičiek, ale trebalo si troška na to zvyknúť. Čo sa týka samotnej tuhy, tak na začiatku som hovorila, že sú troška tuhšie, ale hneď potom, čo sa s nimi začalo kresliť a boli ostruhané, tak vlastne krásne mekučke, dokonca kreslia ešte aj po ruke. Cena týchto 12 farbičiek bola 3 € a myslím si, že kvalitatívne sú na veľmi vysokej úrovni. Dokonca pozrite sa, ani sa tak veľa z nich nespotrebovalo. A pričom vlastne som použila všetky odtiene. Takže mapätky nesklamali a jednoznačne odporúčam.